Jeden môj kamarát, psycholog, keď sme pri tých, pri tom spánku a matracoch, tak mi rozprával, že prišiel za ním klient z Dunajskej Stredy a v rámci toho vyšetrenia sa ho pýta, že a koľko vy tak spíte denne? On, denne? Taký jeden, dva hodiny. A to vám stačí? Stačí. Noci spím aj 7-8. Yeah, yeah.